U tome hodnotenie, ale taký zápas sa dobre hodnotí v peknej hale, veľa divákov. Prekvapilo ma, že koľko došlo ľudí a že ako fandili. A škoda tých štyroch lob, ktoré sa šmykli, lebo myslím si, že tam som si zaslúžil, aby tá lobta, ja neviem, či to bolo mokré, ale určite to není kvôli palubovke, ale škoda tých štyroch lob, lebo to bol protiútok, ktorý sme potom dostali naspäť. Bolo vidno, že hráme niečo iné ako Košice, že ideme dopredu a že každý hráč z lavičky môže nastúpiť a toto ma najviac teší na tomto zápasu.